Je 21. október, vitajte pri najnovších správach v slovenskom jazyku. Prezident Srbska a líder SNS Aleksandar Vučić včera večer vyhlásil, že sa rozhodlo o tom, že novoformovaná vláda srbská a parlamentná väčšina budú mať ohraničené trvanie a že ďalšie parlamentné voľby a voľby prezidenta sa budú konať najneskôr 3. apríla v roku 2022. Ivica Dačić sa stane predsedom parlamentu. Novú vládu bude SNS formovať s SPS-om a s PASom Aleksandra Šapiča, ktorý bude mať na starosti jedno ministerstvo. Presné zostavenie vlády bude známe v najbližších dňoch, podľa Vučića už v stredu ráno. Podľa jeho slov prioritou teraz bude program, s ktorým kandidovali a definovaných bude 6 základných cieľov novej vlády. Medzi prioritami sú boj proti koronavírusu, ochrana záujmu súvisiaca s Kosovom a Metohiou, boj proti mafii, zachovanie nezávislosti a samostatného rozhodovania Srbska, urýchlenie reforiem a pokračovanie ekonomického zveľaďovania. Podpredseda hlavného výboru Srbskej pokrokovej strany a primátor Nového Sadu Miloš Vučević dnes vyhlásil, že v sobotu alebo v prvých dňoch následujúceho týždňa usporiadajú zhromaždenie Vojvodiny, na ktorom bude zvolená pokrajinská vláda. Na tlačovej konferencii pri príležitosti 12. výročia Srbskej pokrokovej strany Vučević poznamenal, že v pokrajinskej vláde neexistujú žiadne konflikty. Podľa jeho slov dosiahnutá politická stabilita vytvára podmienky na ekonomickú prosperitu, investície do infraštruktúry zdravotníctva a iných oblastí. Koronavírus a najnovšie údaje. Za posledný deň bolo v našej krajine testovaných 7425 ľudí, z nich až 512 malo pozitívne výsledky. Momentálne je s touto diagnózou hospitalizovaných 490 pacientov, 27 z nich je napojených na respirátory. Za posledných 24 hodín bohužiaľ jeden pacient zomrel. U jedného žiaka v škole Anton Skala je registrovaná prítomnosť vírusu COVID-19. Dieťa je v dobrom stave a nesťažuje sa na žiadne bolesti. Nákaza bola u neho potvrdená, kým trávilo čas v domácom prostredí. Žiak nepochádza zo Starej Pazovy a do tejto školy ho vozia zo Zemunu. Ostatní žiaci a zamestnanci školy nie sú nakazení. Potvrdené je dokonca aj to, že rodina dieťaťa nie je pozitívna na koronavírus. Ako sa dozvedá RTV Stará Pazova, v tejto škole, kde sa vzdelávajú deti so špeciálnym potrebami, sa prísne uplatňujú všetky predpísané opatrenia. Pracuje sa v malých skupinách, dodržuje sa predpísaný odstup a všetci používajú ochranné pomôcky, ktorých je dostatok. Kvôli veľkému záujmu občanov o očkovanie v staropazovskej obci nie je momentálne dostatočné množstvo vakcín proti sezónnej chrípke, potvrdil pre RTV Stará Pazova epidemiolog Domu zdravia dr. Duško Kolžič. Prvá zásielka, v ktorej bolo 2500 vakcín, sa minula rýchlo. Všeobecný nárast počtu novonakazených na koronavírus ešte zvýšil záujem občanov o očkovanie a preto v najbližších dňoch by mala byť do Domu zdravia doručená zásielka z Torlaku, zatiaľ len niekoľko desiatok vakcín, ktoré budú určené pre populáciu od 18 do 65 rokov. Staršie ako 65 rokov nebudú môcť prijať vakcínu z Torlaku, môžu prijať len dovezené vakcíny zo zahraničia, a to z dôvodu priateľnejšieho zloženia očkovacej látky pre organizmus. Vakcína proti chrípke doteraz nie je dostupná vo voľnom predaji. Podľa vyhlásenia ministerstva zdravotníctva, ak záujem bude väčší od plánovaného množstva, vybavia sa nové zásoby. V piatok sa bude konať tretie zasadnutie zhromaždenia obce Stará Pazova. Na rokovacom programu bude 38 bodov, medzi nimi napríklad správy o práci a financiách všetkých miestnych spoločenstiev, Národnej knižnice Dositea Obradoviča, Turistickej organizácie Červeného kríža, Centra sociálnej práce, Centra kultúry. Na rad prídu aj programy spoločnosti Vodovoda kanalizácia, Čistoťa, Urbanizmus, Obecná bytová agentúra, Toplana a podobne. Bude sa hovoriť aj o rebalance rozpočtu obce Stará Pazova na rok 2020. V týchto dňoch po úspešne vykonaných zákonom predpísaných procedúr sa pokračuje s ďalšou výstavbou kanalizačnej siete v najkritickejších uliciach v Novej Pazove, a to je jedna z početných infraštruktúrnych investícií, ktoré realizuje lokálna samospráva v tomto meste. V uliciach Božka Buche a doktora Slobodana Jovanoviča už decéniami čakajú na novú kanalizáciu, pretože tieto ulice patria medzi najproblematickejšie a najužšie. Stroje a bagre sú pripravené a podľa slov predsedu obce Ďorďa Radinoviča
Šimonoviča sa kanalizačná sieť podľa aktuálneho plánu kapitálnych investícií rozšíri aj na ďalšie miesta a pokračovanie prác sa bude vykonávať podľa modelu verejno-privátneho partnerstva. Radinovič okrem iného povedal, že vďaka výbornej spolupráci s rezortným sekretariátom pokrajinskej vlády a aj výbornej spolupráci s republikovou vládou naša lokálna samospráva podľa modelu spolufinancovania bude pokračovať s výstavbou kanalizácie v Novej Pazove. V krátkom čase sa tu vykonali aj iné významné investície, napríklad výstavba kanalizácie vo Vojvodinskej ulici a ulici Poľský Put, kompletná zámena azbestových rúr s novým vodovodom v uliciach vojvode Putnika, kneza Michaila a Miloša Obiliťa. S prácami sa bude pokračovať, kým to dovolí počasie. Je isté, že sa bude budovať aj kanalizácia v Starej Pazove, Starých a Nových Bánovciach. Prípravné práce už prebiehajú. Na nedávnej konferencii, ktorá bola venovaná téme verejno-súkromné partnerstvo ako model realizácie kapitálnych investícií, práve obec Stará Pazova bola zdôraznená ako príklad dobrej praxe v tejto oblasti. Dnes do našej redakcie prišlo vyhlásenie z kabinetu predsedu obce Stará Pazova, ktoré citujeme v plnom znení. My ako lokálna samospráva od roku 2012 dodnes vkladáme veľkú snahu, aby sa konečne vyriešili dlhoročné komunálne problémy v našej obci, medzi ktorými je prioritou aj potreba výstavby kanalizačnej siete. Dôrazom záujmu o lepší život občanov sú viditeľné vklady do infraštruktúry na každom mieste staropazovskej obce. Staráme sa o kontinuitu investícií a teraz sme sa zamerali na najväčšie a najobjemnejšie kapitálne projekty. Už pár rokov v našej lokalite, najmä v Novej Pazove, máme niekoľko jednotlivcov, ktorí si vytrvalo želajú, aby zásluhy každej investície v tomto mieste boli pripísané na ich adresu, a to tým, že uverejňujú informácie na sociálnych sieťach. Sme povinní nemlčať v súvislosti s takými nezmyslami, keď sa jednotlivci nehanbia bez krytia a dôvodov pripisovať si tieto zásluhy. My ako obecné vedenie sme sa nikdy nezaoberali zásluhami, lebo považujeme za samozrejme, že robíme prácu, na ktorú nám občania dali veľkú podporu vo voľbách. Investície, ktoré realizujeme ako lokálna samospráva, sú výrazne podporované aj pokrajinskou a republikovou vládou a vždy smerujú k tomu, aby sa zlepšili podmienky a kvalitný život občanov. Zo spomenutých dôvodov vedenie obce neočakáva chválospevy na svoju prácu, ktorú si vďaka podpore občanov svedomite plní od roku 2012, píše vo svojom liste predseda obce Stará Pazova George Radinovič. V Starej Pazove v spomienkovom dome hrdinu Janka Čmelíka sa dnes o 13. hodine otvorila výstava s názvom 250 rokov od príchodu Slovákov do Starej Pazovy. V objekte sa nachádza etnoexpozícia týkajúca sa spoločného života Slovákov a Srbov a je tu tiež expozícia týkajúca sa národno-oslobodzovacieho boja a života Janka Čmelíka. Pod záštitou Ministerstva kultúry a informovania a vďaka turistickej organizácii obce Stará Pazova v spolupráci s múzeom v Rume bol tento objekt nedávno kompletne upravený, o čom dnes hovorila riaditeľka múzea v Rume Branislava Konevičová a Dušanka Stankovičová z Ústavu pre ochranu pomníkov zo Sriemskej Mitrovice. Na tomto otváraní boli prítomní početní hostia, pripravený bol aj hudobný program a okrem členov Národného orchestra a solo spevákov zo Skusu, ktorý to meno nosí meno po národnom hrdinovi Jankovi Čmelíkovi, aj členky Združenia žien zo spolku Skus sa zúčastnili a prezentovali svoje ručné práce a tradičné jedlo nadlacky. Na slávnosti sa zúčastnila aj predsedníčka Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny pani Libuška Lakatošová. Dom národného hrdinu Janka Čmelíka je významný nielen pre Slovákov žijúcich v Starej Pazove, ale aj pre Starú Pazovu. On je vyhlásený za národného hrdinu z druhej svetovej vojny. A pravda, že je to niečo zaujímavé, vlastne je to naša minulosť, ktorú netreba zabúdať. V tento deň je otvorená výstava. Vlastne, keď si pozriete v dome, vidno, že tu spolu žili aj Slováci, aj Srbi. Aj ten náš Janko Čmelík spolu nažíval so Srbmi, ktorí žili tu v Starej Pazove. V nedeľu 25. októbra sa pred základnou školou Rastko Nemanič Svätý Sáva v Novej Pazove bude konať humanitárny bazár s cieľom zozbierať finančné prostriedky na liečenie Olivera a Mine. Bazár začína od 10. a potrvá do 14. hodiny. Pripravený bude zábavný a hudobný program ako pre deti, tak aj pre dospelých a budú tu vyložené balóny, sladkosti, hračky a iné veci, ktoré sa budú predávať. Okrem toho budú tu vystavené aj škatule, do ktorých sa bude môcť vkladať hotovosť určená na pomoc na liečenie dvom deťom.
Vo štvrtok podobne ako dnes polooblačno s prevahou slnečných intervalov, teploty v rozpätí od 8 do 21 stupňov a slabý vetrík bude mať premenlivý smer. Na záver trochu pozornosti meninovým oslávencom a vo Vojvodine má dnes sviatok Uršula, zajtra sú to Dobromil a Sergej. Všetko najlepšie. Dnešné správy končia. Príjemný zvyšok dňa.